Ahojte, vítajte pri dnešnom videu, v ktorom spolu vyskúšame po prvýkrát novinky od značky Nabla z rozšírenej close-up kolekcie. Značka Nabla vyšla s veľkým množstvom produktov od make-upov cez štece až po púdre. Vyzerajú krásne, ale otázka je, budú také super? To sa dozviete dnes vo videu. Pokiaľ sa vám naše videá páči, nezabudnite nás odoberať, link na odber videa nájdete dolu pod videom alebo v tomto rohu. Taktiež pokiaľ sa vám video bude páčiť, tak nám nezabudnite zanechať palec hore alebo teda like. Dajte nám vedieť určite dolu do komentárov, či už ste niečo teda z tejto novej close-up kolekcie vyskúšali, prípadne aké sú vaše obľúbené produkty od značky Nabla, no a poďme na testovanie. Poďme sa teda vrhnúť na to, ako úplne prvé si ja nanesiem teda primer, ja dnes budem používať hydratačnú podkladovú bázu od značky Bodyography. Jediný make-up, pod ktorý ja nepoužívam podkladovú bázu, je teda Make Up Wonder 2 Last Time Foundation, ale keďže pod všetky ostatné používam túto podkladovú bázu, tak aby som vedela úplne objektívne posúdiť práve tieto make-upy, tak urobím to, čo robím vždy. Nanesiem. Ono je možno aj fajn, že nemám úplne dokonalú pleť, pretože budeme vedieť posúdiť, ako ten make-up kryje. Takže to je možno aj celkom fajn, aj keď ja sa z toho nie úplne teším, ale dnes to bude asi výhoda. Dobre, takže ja mám podkladovú bázu nanesenú, no a teda tej podkladovej báze hydratačnej musím dať nejaký čas, aby sa vsiakla, takže zatiaľ si povieme niečo o mojom výbere odtieňu, o tom, ako budem ten make-up aplikovať a podobne a potom sa vrhneme na to. Značka Nabla má teda v tej novej close-up kolekcii 20 odtieňov make-upov, ktoré sú rozdelené teda na radu L, čo sú teda light alebo svetlé odtiene, potom radu M, čo sú medium alebo stredne tmavé odtiene, T ako ten, čo sú také odtiene pre tie z vás, ktoré máte tmavšiu pleť, a potom je tam rada D, ktorá je deep, tá je určená teda hlavne pre černošky alebo teda veľmi tmavé typy, a každá táto rada L, M, T, D tak má ešte ďalších 5 odtieňov, ktoré majú rôzne podtóny, rôzne tmavosti. Ja to tu nejdem teraz rozoberať, k tomuto sa viete veľmi ľahko dopatrať aj na našom webe, takže ak vás zaujíma, ktorý odtieň má aký podtón, aby ste si možno vedeli pre seba vybrať ten správny, tak určite sa pozrite na StayUnique.sk. Ja som si dnes vybrala teda odtieň L40 Light, prišiel mi, že by mi mohol najlepšie sedieť, uvidíme, ako mi bude sedieť. A potom som si vzala dva odtiene ešte T30 a D10, že by som možno mohla urobiť aj krémové kontúry s použitím týchto make-upov. Uvidíme, ako to pôjde. Ešte vlastne vôbec neviem, ako sa ten make-up bude správať. Nabla uvádza teda, že sa jedná o make-up, ktorý má mať teda prirodzený finish, to znamená, nemá byť príliš matný, nemá byť príliš rozjasňujúci a mal by sedieť každému typu pleti. Keď ho takto vidíte u mňa v ruke, asi vám príde extrémne malý, ale to bude len tou nádobkou, pretože tento make-up obsahuje 30 ml, čo je štandardná veľkosť. Ja si ho má takúto vytlačací uzáver, ja si ho trošku vytlačím na paletku. A budem teda aplikovať dvoma spôsobmi, ako som hovorila. Jeden spôsob bude tento Nabla štetec Foundation Buffer Brush, čo je vlastne štetec, s ktorým oni prišli špeciálne vlastne s týmto make-upom. Prišli vlastne s 3 štecami, zvyšné 2 budem používať neskôr. Všetky tieto štece majú syntetické vlákna, ktoré ale majú simulovať teda vlákna prírodné, takže by ste nemali spozorovať rozdiel medzi týmito a prírodnými vláknami. Čo môžem povedať, že keby tento štetec dostanem do ruky, tak si myslím, že sú to prírodné vlákna, takže pokiaľ toto bol zámer, tak sa podarilo, okrem toho ten dizajn je krásny. No a s druhým prišli teda s touto húbkou. Oni už jednu húbku majú, tá je za mňa veľmi fajn, takže som bola zvedavá na túto. Táto zatiaľ po namočení vyzerá veľmi dobre, pomerne dosť zväčšila svoju veľkosť, čo je podľa mňa veľké plus pri húbkach, pretože väčšinou práve tie húbky, ktoré nie sú príliš dobré, tak ten svoj objem alebo tú svoju veľkosť nezväčšia až tak. Táto je veľmi mäkká, veľmi príjemná, takže uvidíme. Ja začnem s aplikáciou teda na jednej strane tváre, budem používať ako prvý asi štetec, pretože v poslednej dobe som si obľúbila veľmi aplikáciu štecom. No a potom na druhú stranu tváre aplikujem teda make-up húbkou. Aplikujem ho taktiež na jednu stranu tváre, aby sme vedeli teda posúdiť, akú dobrú kryciu schopnosť má. Ja si ho teda nanesiem trošku na jednu stranu tváre.
Je to taký ľahký krémový make-up, aspoň tou konzistenciou a idem ho skúsiť rozpracovať. Uvidíme, ako sa bude správať. Nábla tvrdí, že tento make-up by ste mali byť schopní ho aj navrstviť, takže to vyskúšame ešte. Čo sa týka krytia, povedala by som, že je také, no určite nie je vysoké, skôr stredné, čo je vlastne to, čo aj výrobca uvádza, takže to sedí. Tento buffer brush je taký mäkší ako ostatné tieto štece na zapracovanie make-upu, na ktoré som ja zvyknutá. Takže je to pre mňa také zvláštne, ale pracuje sa s ním veľmi dobre a príde mi, že ten make-up zapracováva veľmi pekne, že mi nesedí na pleti, ale naozaj sa zapracuje. Tým, že nie je príliš veľký, tak sa s ním dobre pracuje vlastne aj v okolí nosa, pier, očí, čo je super. Myslím si, že odtieň som trafila. Ja sa priznám, že som si chcela zobrať tmavší, ale kolegyňa mi povedala, že je moc tmavý a mala pravdu. Ja som si chcela zobrať tmavší, lebo mám opálené ruky, ale tvár mám bielu. Ale dobre mi poradila. Dobre, takže takéto máme krytie vlastne po jednej vrstve make-upu. Je to také, povedala by som stredné krytie naozaj. Presitujem ešte nejaké nedokonalosti na lícach, tak poďme to skúsiť ešte navrstviť. Uvidíme, čo to spraví. No, mám tam druhú vrstvu. Tu mám zle vlasy zapnuté. A mám tam teda druhú vrstvu. Nepovedala by som, že to je úplne prekryté, ale tá pleť vyzerá veľmi pekne zjednotene. Čo sa týka finishu so štecom, povedala by som, že neviem, ako to vy vidíte na kamere, je jemne lesklý, ale povedala by som, že ide skôr do toho matného, že nie je to úplne matný finish, ale prirodzený finish ja si predstavujem asi trošku lesklejšie, ale to môže byť len nejaká moja preferencia. Ideme vyskúšať druhú stranu, teda s húbkou. Uvidíme, či to krytie bude nižšie, alebo či ten finish možno bude viac taký lesklý s tou húbkou. Húbka je na pleti veľmi príjemná. Nespozorovali by ste rozdiel medzi touto húbkou a tradičným beauty blenderom. Tento tvar je podľa mňa fajn pod očí, keď chcete, alebo na kontúry. Ja to aj nedoaplikujem tou húbkou, ten finish je o dosť lesklejší, ale mne sa ten make-up oveľa viac páči štecom, takže ja si dokončím tú pleť štecom. Mám pocit, že to krytie s tou húbkou je dosť nižšie, čo akože vždy to krytie s tou húbkou je nižšie, ale vôbec sa mi nepáči ten make-up na mojej pleti s tou húbkou, ale pokiaľ ste niekto, možno kto máte suchšiu pleť, tak si myslím, že vám by sa ten finish s tou húbkou mohol veľmi páčiť, ale ja v poslednej dobe začínam preferovať teda na make-upy štetec. Takže ja to doaplikujem štecom. Dobre, takže ten make-up mám nanesený, ten make-up pekne kryje, tá pleť vyzerá pekne, taká zjednotená. Nepôsobí na pleti vôbec ťažko, ale pokiaľ teda máte suchšiu pleť, tak by som určite zvolila poriadnu hydratačnú bázu ako dnes ja a určite by som aplikovala húbkou. Pokiaľ máte masnejšiu pleť, tak mne sa viac páči v tom prípade tá aplikácia týmto štecom. Ten štecec je veľmi dobrý, veľmi dobrý. Milo ma prekvapil, pretože som čakala, že to nebude bohviečo, keďže je taký mekučký, ale naozaj je veľmi dobrý, veľmi sa mi páči. A keďže ja potrebujem ale viac zakryť, lebo mne hlavne túto presitujem nedokonalosti, tak ja si ešte zoberiem na black korektor, pomiešam si odtieň Ivory a cream beige a rýchlo si tie nedokonalosti zakryjem a budeme pokračovať ďalej. Dobre, to by sme mali. Ja som vravela, že by som ešte skúsila použiť tmavšie odtiene na kontúrovanie. Ja veľmi rada kontúrujem make-upom, pretože mi to príde, že je to prirodzenejšie na tej pleti a jednoducho ten make-up možno nie je až taký ťažký ako korektor, ale ja mám veľmi rada krémové kontúry. Beriem si odtieň T30, ten D-čkový nakoniec aj nebudem asi potrebovať, uvidíme. Trošku si ho zoberiem na šteček. No možno len ho vmiešam D-čkový. On je trošku svetlý a rozpracujem štecom. Toto je taká veľmi prirodzená kontúra, ja chcem výraznejšiu, tak primiešam do neho trošku D-čkového.
Konkrétne tento, ktorý do toho miešam, je D10. Pomiešam ich. Poďme, ja budem rozpracovať teda štecom, no mne sa ten štecec páči veľmi. Veľmi ľahká práca je s tým make-upom naozaj. Tento štetec je úplne super. Fakt akože práca s ním je úplne jednoduchá a veľmi, veľmi rýchlo rozpracuje ten make-up. Veľmi sa mi páči ten štetec. A zatiaľ sa mi veľmi páči aj ten make-up. Ako vidíte, ja robím s týmto štecom skôr také jemne ťahavejšie pohyby, pretože mám tým, že je taký mäkký. Tak také tie vklepovacie pohyby s ním až tak podľa mňa dobre nefungujú. Tieto ťahacie sú také super. Lepšie sú na zapracovanie produktu. Ja si skontúrujem aj svojich 5 briad. Inak pokiaľ by vás zaujímalo videjko o krémovom kontúrovaní, tak vám ho nalinkujeme hore. Dobre, moja pleť vyzerá naživo veľmi dobre. Neviem, ako to vyzerá v kamere, ale naživo to vyzerá naozaj super. No a poďme teda zakryť tú oblasť pod očami, aby sme mohli potom vyskúšať púdre. Ja dnes budem používať na zakrytie teda kruhov pod očami vlastne Foundation Concealer, ktorý ja som si veľmi obľúbila a budem ho miešať opäť s týmto make-upom, pretože v poslednej dobe som si veľmi obľúbila miešať korektor a make-up dokopy. Korektor kvôli teda pridaniu krytia a make-up kvôli tomu, že make-up pod tými očami mi príde oveľa ľahší ako iba korektor. Nanesiem si ho pod oči. No a tentokrát teda použijem húbku, lebo húbku na to používam vždy. A poďme na to. Hneď ako prvé, myslela som si, že táto hrana, že bude výhoda pri aplikácii pod očí. Mám pocit, že tá aplikácia s tou hranou je zložitejšia. Takže pod očí sa mne viac páči tá prvá nábolová húbka, ale to je asi len preferencia. Mám pocit, že strašne ťažko sa mi dostáva s tou húbkou tam, kam potrebujem. Dobre, čo sa týka teda húbky, veľmi príjemný materiál, kvalitný. Priznám sa, že mne tento tvár veľmi osobne nevyhovuje. Pokiaľ ale máte radi takýto tvár hubiek, tak táto húbka je určite super voľba, pretože ten produkt pekne zapracuje, len mne sa s ňou teda trošku ťažšie pracuje v oblasti okolo očí, ale to už je len moja preferencia. Čo sa týka kombinácie toho korektoru s tým make-upom, tak vyzerá to podľa mňa úplne super. Fungujú spolu veľmi pekne. Zatiaľ musím povedať, že som z toho make-upu celkom nadšená. No a poďme na púdrovanie. A ja dnes teda na púdrovanie budem používať nové Nabla púdre. Mám tu teda odtieň medium a odtieň light. Ešte neviem úplne, ktorý použijem, takže to uvidíme. A budem používať pod očí tento Precision Powder Brush. Je to taký zašpicatený plochý štetec, rovnaký typ štetín, veľmi mäkučký, príjemný. Pod oči si asi pomiešam tieto dva púdre. Tieto púdre sú dostupné v 3 odtieňoch. Light, medium a deep. Myslím. Všetko to nájdete u nás na webe. Ten púder pod očami vyzerá veľmi pekne. Veľmi, veľmi pekne. A dokonca má zrkadielko, takže môžem používať aj toto zrkadielko. Nech si musím tak nakláňať. Zapudrujem si aj viečka. Veľmi pekný finish zatiaľ. Dobre. Zapudrujem si bradu. V podstate téčko. Mne to príde, že ten púder dodáva ešte aj trošku krytia, čo ja mám osobne rada. Čo sa týka toho efektu, príde mi taký dosť zmatňujúci, podobný ako ten sypký púder, ktorý už Nabla má. Mne to nevadí, ale možno by som nešla do ňoho úplne, pokiaľ máte nejakú veľmi suchú pleť. A ten make-up, ja ho asi ani nechcem púdrovať, lebo mne príde, že má taký pekný finish a ja to asi nechcem pokaziť púdrovaním, takže ja ho nezapúdrujem dnes. Ale čo sa týka púdru, robí taký úplne... Ježiš, to je ako zamat. Veľmi taký zamatový finish, tá pleť vyzerá krásne, vyhladenie, vyretušovanie. Takže toto za mňa super. Čo sa týka tohto šteca, je veľmi príjemný na pleti, skvelo sa s ním pudrovalo pod očami a dá sa dostať pekne aj tuto k nosu, ale ja ho ešte idem využiť na pár vecí. Teraz teda potrebujem tú pleť prejasniť, takže ja si beriem paletku od Makeup Addiction a budem používať na rozjasňovač tento štetec.
Uvidíme, do akej miery je multifunkčný. Ja niekedy rada aplikujem highlighter na také väčšie plochy a niekedy na také menšie, záleží, že čo chcem dosiahnuť. A dnes, keďže chcem tú pleť takú prirodzenejšiu, tak aplikujem na väčšie plochy, pretože mi to príde prirodzenejšie, ako keď sústredím len na také menšie plochy. A na highlighter funguje tento štetec skvelo. Nemám mu čo vytknúť. No a na prejasnenie nosa a brady si vezmem prejasnenie nosa a vrchnej pery si vezmem menší štetec. No, za mňa zatiaľ všetko vyzerá veľmi dobre. A prejdeme na ďalší krok a tým je bronzer. A dnes budem používať Perfect Selfie Bronzing Veil značky Wunder 2. A ešte som nevyskúšala stále jeden štetec a to je Big Powder Brush. Ja na bronzer väčšinou používam teda taký dual fiber štetec, veľký, taký veľmi jemne viazaný, kde jednoducho toho produktu neaplikujete veľa. Ale vyskúšame tento, vyzerá byť tiež taký mekučký, takže by to s ním mohlo ísť pekne. No a keďže som nepudrovala, tak musím byť s tým nanášaním produktov veľmi opatrná, aby som si nevytvorila fľaky, ale ten štetec aplikuje produkt veľmi pekne. Veľmi pekne. Verím, že bude super aj na pudrovanie. Je to taký zvláštny tvar, všetci ste a sme zvyknutí skôr na také tie tvary, také tie okrúhle veľké. Tento naopak je taký plochejší viazaný. Ale príde mi, že na také naťupkanie púdru a poriadne vpracovanie toho púdru bude úplne ideálny. A skvelo funguje aj napríklad na bronzer. V kombinácii s týmto Wunder bronzerom funguje úplne úžasne. Dobre nabronzované máme. Tá práca s tými štecami je extrémne rýchla. Naozaj vidíte, všetko robím šup a už to je hotové. Tie štece, akože za mňa, ak ste nad nimi uvažovali, tak určite odporúčam, tie štece sú naozaj skvelé. Ja si hneď teraz zoberiem domov všetky tri, lebo naozaj som nečakala, že budú až také dobré tie štece, aké sú dobré. Naozaj veľmi príjemné, veľmi mäkké, jednoducho sa s nimi pracuje, dajú sa používať multifunkčne, sú to zaujímavé tvary, ktoré nie sú také príliš okúkané, nie sú úplne obvyklé, ale fungujú úplne úžasne. Beriem si lícenku. Dnes budem používať teda lícenku od značky Sigma v odtieni Cor de Rosa. A beriem si opäť tento štetec, ktorým som pudrovala pod očami a idem ho vyskúšať na lícenku. Dobre, lícenku mám nanesenú, štetec opäť fungoval na líčka absolútne dokonalo. A ešte som rozmýšľala, že by sme možno mohli vyskúšať, keď už tu mám tú húbku s tou hranou, ktorá možno pre mňa nie je úplne ideálna pod oči, ale myslím si, že by mohlo byť super na také bejkovanie pod kontúrou a keďže tieto v púdre sú zafarbené, tak si myslím, že by mohli na to fungovať, takže ja si beriem odtieň medium, tak tu si v ňom namočím tú hranu tej húbky. Zvýrazním si kontúru. Takto. A vezmem si hneď tento štetec, ktorý som použila na bronzer, teda som si ho očistila. A opraším, aby tá kontúra zase nebola príliš ostrá, to úplne nechcem. A na bejkovanie bude tá húbka absolútne skvostná. To vám môžem povedať úplne hneď, pretože naozaj tá hrana je na to bejkovanie úplne ideálna. Dobre, takže posledný krok ešte predtým, ako si pôjdem dokončiť celý make-up, je teda fixačný sprej. Ja dnes budem používať tento Ready Set Go od značky Bodyography. Tento mám veľmi rada, takže určite odporúčam. Ja si dokončím make-up a potom sa vrátim so svojimi finálnymi prvými dojmami, čo sa týka tejto novej kolekcie od značky Nabla. Takže ja už som späť naličená a poďme si teda povedať také dojmy z tejto kolekcie. Začnem teda týmito make-upmi. Veľké plus je podľa mňa výber odtieňov, ktorý je super a myslím si, že si tam vyberie naozaj úplne každý.
S tým make-upom sa mne osobne veľmi ľahko pracovalo. Make-up mal teda stredné krytie, ale dal sa navrstviť, aby to krytie bolo trošku vyššie. Čo by som povedala je, že s ním musíte pracovať trošku rýchlejšie v zmysle, že nenanášate ho na celú tvár, ale naneste ho na nejakú časť, rozpracujte ho, naneste ho na inú časť, rozpracujte ho a robte to takto, určite nie, že nanesete na celú tvár, pretože kým zapracujete jedno líce, tak možno to druhé už budete mať suché. Ja osobne mám radšej make-upy, ktoré sa trošku rýchlejšie uzamknú, takže mne toto vyhovuje. Ďalej, čo by som povedala, že ten make-up je na pleti naozaj veľmi ľahký, ja ho už vôbec necítim. A čo sa týka toho finishu, tak oni uvádzajú, že je taký prirodzený. Ja by som povedala, že je trošku viac matnejší, ale nie je to taký ten nepríjemný suchý mat, ale naozaj je to taký veľmi zvláštny finish. Pokiaľ máte normálnu a zmiešanú a masnejšiu pleť, tak tento make-up vám bude podľa mňa úplne skvelo sedieť. Pokiaľ máte suchšiu pleť, tak tento make-up bude sedieť aj vám, ale je potrebné použiť naozaj niečo dosť hydratačné, to znamená nejakú dobrú hydratačnú bázu, tú pleť si dobre pripraviť a myslím si, že potom ten make-up naozaj sadne aj vám. Čo sa týka toho ešte k tomu finishu, tak tá pleť, keď sa pozerám do zrkadla, tak vyzerá naozaj ako pleť a to som aplikovala teda dve vrstvy, takže pokiaľ aplikujete jednu, tak ten finish bude ešte oveľa prirodzenejší. Ja ako také plus by som hodnotila aj ten obal, ktorý nemá klasickú pumpičku, ale je taký vytláčací ten make-up, čo je podľa mňa veľmi fajn, pretože sa vám nestane, že toho make-upu vám tá pumpička dá príliš veľa, takže ten make-up si myslím, že vydrží potom trošku dlhšie ako tie klasické pumpičkové make-upy, takže za mňa tento make-up určite odporúčam. Čo sa týka púdrov, tak jedná sa teda o zafarbené kompaktné púdre, sú teda v troch odtieňoch, ja som dnes používala odtiene medium a light. Vytvárajú taký veľmi pekný, zamatový, hebký, jemný finish. Ten make-up podľa mňa veľmi pekne zafixujú, stačí vám ich málo. Na pleti vyzerajú veľmi pekne prirodzene, dodajú jemné krytie, ale zase nie je to ani príliš veľa. Povedala by som, že sú dosť zmatňujúce, je to niečo veľmi podobné ako ten sypký transparentný púder, ktorý Nabla už má, takže by som povedala, že skôr vhodné pre normálnu zmiešanú až masnejšiu pleť, ale za mňa tiež určite odporúčam, okrem tohoto balenie je úžasné. Ďalej tu mám tieto tri štece, ja som sa k nim vyjadrila už aj vo videu, takže teraz to nebudem nejak extra naťahovať. Sú to krásne, vysoko kvalitné štece, s ktorými sa pracuje úžasne, sú multifunkčné a jednoducho ja som si ich zamilovala, takže tieto štece ja môžem len odporúčať. No a posledná je táto húbka. Ja som už spomínala vo videu, že na mňa je trošku väčšia, ako ja mám rada, ale je to preferencia. Dôležitý je materiál, ktorý je naozaj veľmi príjemný, veľmi mäkký, super sa s ňou pracuje, veľmi pekne zapracuje tie produkty. Táto hrana je podľa mňa super na baking, takže pokiaľ máte radi baking, tak táto húbka bude niečo pre vás. Všeobecne, pokiaľ sa vám páči tvár, tak materiál je úžasný, takže môžem len odporúčať. Všeobecne by som túto kolekciu hodnotila ako veľmi vydarenú, takže určite vám odporúčam si niečo z nej zadovážiť. A pokiaľ máte ešte nejaké otázky, tak nám určite neváhajte napísať komentár. Na našom webe Stay Unique nájdete všetky ostatné informácie, ktoré som tu dnes možno nezmienila. Takže tam sa dočítate teda ešte viac. No a ja sa na vás budem tešiť pri ďalšom videu. Ahojte!